Tam ti je zlok. Jo, jak sa toto volá? Closing summer 2023. Už sme kurva na moteli. Ideme po Trezora. Teda my ideme ku Trezorovi. Ideme zistiť, kde sú. A tak, začíname vlog part Boh vie jaký. Closing summer. Zdravím všetkých zmrdov. No to, že kto nemá listky? Byl som to teraz žin, ale co to hodinu a koľko ruského? Vládame posledný vlog z tejto skurvenej širavy. Welcome to Moto Kamenec, dobe stage. Gang, sme tu všetci, čo ti jebe. Speciálna moja reč, Miro mi povedal dneska mne osobne, že si mám vyhodiť z kopytka. Najväčší post, najväčší post je rúk dneska. To nemal fotku, tá tu limi. Jaký by aj nebol. Taká to je vlog, ne? No, toho tam nedávame. No, no. On je škaredý doba. Ja mám zaplúbem hlavu. Škaredý a kokos vidí. Vidí. Ty môžeš ostať tu, nie? Co vlastne robíme? Ja neznam, co tu vlastne robíme. Kde je Huskero? Kde je Huskero? Točí. Už poríš, typka, ukradol som mu. Jedno veľké čo? Áno! Kde sa plaka s tou kamerou do piče? Momentálne sme vydali našu novú limitovanú kolekciu Rave with Demons, kde sme vestokli jednu šatku, pridali sme jednu šatku, pridali sme nové dve trička a nové dve mikiny. Takže objednávaj na našom webe redroom.sk a ponáhľaj sa, pretože počet kusov oblečenia je limitovaný. Čekuj na to ten čarda z Jarkom! No ukončenie vlogu, Denis, Matej máme v piči. Matej jedný svoj pravný a sme ho zabudli. Uzatvorili sme rok 2023 na Zemplínskej Širave. Dobre, dal som si podecko pod spíc a tu už prichádza Buxy. Takže díky moc, pokračujeme ďalej na zrče. Pán. Prebralo, vidíš, jak... Ne, ma prebralo, ty... Neviem, či ja som ťa prebral, či sprcha. Čau, Otku. Čau. Máš všetko? Ty co? Pre deti. Pre deti. Pre deti. Celú cestu budete... Poslušný. Mám dať, keď budete poslúchať. Žuvačky. Bola. Si hovorím, že treba len žúvať a lízať dača celú cestu. Žúvať a lízať. Akože... Ja nechcem vedieť, jak budem vyzerať, jak sa budem vracať z Prahy, ty kúka.
Idem prvýka živote na očku s autom. Hi guys. Dobrý. Tak vy ste teraz zajebali taký East West. Ty, hi guys, a ty. Dobrý. Dobrý. Kapeš, že keď vy ste taký, že aj proti západňari, ale aj pro východ. A proste originál Slováci. Jak má byť? Originál Slováci. Takže toto je rubrika Buxi a jeho pičoviny. Neviem, kurí, jak sme išli z Bratislavy, vieš. No a my už samozrejme dvojňovi, nie? Sme tam nabehli, išli sme na bar. Počkaj, Buxi čekoval. Mám to. A prišli sme na bar a dobrá češička, nie? Ja som pri bare, pýtam vodku, nie? Nie, prišli, ale on sa hambí teraz, nie? Prišli sme na bar a hovorím s ňou, nie? A hovorím mu potichu, že Ukrajinka. Nie, a on, co? Piatý, nie? Že Ukrajinka. Co? To piči, však vlastnejšie povieš. Že Ukrajinka. Co? Kto je Ukrajinka? Ona sa rovno otočila, rovno ja to piči. A ty? Totálne piči. Totálne to má. A oni tam vľavo či tak. Nie, on nič, pohoda. Kapeš, bo ja som bol za kokota. Bo ja som bol pri páre, on bol ďalej tam. On, rovno? Rovno on. Pohodička. Pohodička, na, to proste real gazermut. Máme tu pánu Novajla, dobrý deň. Delegátko, všetko pod palcom. Novajla, Vikovar, Novajla, Vikur. Mluví ho zvon? Už idem do piče. Paradička. Pocity? Po piči. Zatiaľ najlepší zažitok na zrče? Z druhý. Aquarius dneska s trzikom. Aj týždeň by som tu bol. Trezory to? Dobrý deň. Dobrý deň. No čo, jak zvuková skúška, spokojný? Zvuková skúška, skúška zvuku. Pojede staré do piči, vyjebane. Videl som to. Na jednom ani play nesvietia, neviem či svieti, či hej. Vôbec nič. Piči vyjebane. Ešte dobre, že mi Denis dal toto staré USBčko. Myslím si, že ešte doma na tom. Denis, díky za USBčko. Denis, shoutout tu malý Cigino. Malý Cigino. Ale ja by som šiel tam vedľa, bo tam počuť hudbu. Je tam bazén. A cítim sa super kope. Pojeme ešte na obytko. Dáme chales. Dáme miešu z prchu, prichystáme veci. Ešte na rakiu by som skočil za staré. Mohli by sme. Potom. Zedo má bars fajnú rakiu, co nás ubytoval. Extrémne fajnú. Ale ja sa dúfam, že to je domáca šľovica. Ešte raz. Ešte vy ste všetci vedeli, Paco znamí niečo, bo musí športovať. Čekujte jeho storec. Pacové športu. Paco, štáci športuješ riadne. No to je, prišli sme sa na ES a kde... Spovinnosti. A spovinnosti a kde sme sa prišli na ES? No to je plant-based do piči. Čo tie, ja ciganisko more do piči, čo meso žerem, jebem všetkých veganov. Ale pojď, či všetko, ale dobre, dobre, veganské. Ako dobre. Miro, kutiovi ti cestoviny? Po piči, akože... Ne, že on na roku mňa to zobral. Vegan, vegany ďalší. 3 stromy, marhuľovica, takzvané 42%. My len domáce, no. Chápeš? Jedine domáca palenka. Ideme na pešok taký kokotík. Piešky až do Papahy, 21 km. Do Aquariusy, ty 20, do Aquariusu, no. 27 minút pešo. No, prechádzku máme u konce. Dobro jutro. Ty? Ta ty si do... Ty si akurát tak dobro v piči, kamaráde. A Mira, ty ideš behať? Tak pobieži tam aj nejaké piči sa tým zvedeme. On tu máš nejaký značný? Ukáž čas. Chcem sa dokupovať z toho, kde je plán, ne? Hej, kúpim nejaké jedzenie, zobudím šerom z prchu najmšie a nadzajte... A Rigaraf. Nie, rakia vedľa. Baterku máme. Baterku som našol. ETA Energy. Už druhý event, kde sme našli takú baterku veľkú. Vedúci ubytka sú 10 z 10. Majiteľka topka, vedúci topka. Tu mali safe už vojenská kontrolu ich bytu.
Lebo bez hanby. Lebo si myslel, že to je jeho bytovanie. Bez hanby. Inom normálne vešiel do obývačky, do chyži, na terasu. Bez hanby. Bez hanby. Proste sme doma. Šmeca. Len dám storku a dačo ukážem. Zrob co mi takú fotku. Šmeca. Dobre. Ja mám pocit, že hlavnou postavou týchto vlogov si ty. Ja? Delegát. Lebo ty si on, že hlavná postava nemôže zomrieť tým pádom. On aj tak dlho žiť nebude, takže on hlavná postava nemôže byť. On umre. Čiže vyjebal skoro sám domácu palenku. A ešte. Aho. A gazda bude on, hlavnou postavou stánku. Pohodička stanov. Pohodička stanov, nemáte nakres nikto? Počkaj. Nech ťa mám na kamere. Adam, ten, je to tento človek. Stanec. No teda by sú platničky, to je križovička. Cibláda, čo mi to pripomenulo. Tebe isto to pripomenulo, tak keby Miloš za toho prišiel a podriel, čo som nakreslil. A kde je vedro na Fíňu? Toto tu asi. Toto tu je asi vedro na Fíňu. Hej. Chystáme pre stricu. Bye. Gazda a stanok sa bude volať. Pohodička stanok. Vždy dizajny vidíte. A dvojka. Ide u Gazda Huskero. Nukaj. A toto bude taký personál ako či. Si boha. Kurvil a dojebal SRO. Česko. Česko, jedeme. Má sa tam na piču technu, dvakrát to hovorím. Musím to tam prísť kurva napraviť. A moje učovanie. Stepovanie na techni. 130 BPM, toto co je hao. Jebe mám tam. Tam dajce koleso, bomby 160 BPM. Kurva. Do piči mám, vyjebe mozgy z vaje. Hlavná vec, že piko tam vynašuje, ale techno nikka nič. Hlavná vec, že Berlin 6 hoďky na vlaku, ale techno. Chlapec, daj do voza, aj do koča. To sa hovorí, že si dobí akadmu. Stredná škola? To bola akadémia. Dúfam, co vám pozdravujem pekne. Prvý deň halo, posledný deň. On trénoval na 3000. Jedine 3000, jedine sinč. Budúce zrče special set by Buxanto do zatvorky Spity. Tak, rozu brat som na kuchu, rád. Ty spal do piči v kuse. Ne, ale daj mi serpy toto. Serpy? Serpy. To ja už nestačím. Pleskavica. Kérlek, várj a visszaigazolásra. Nem történt terhelés. Jej, z neho je kávu, hej. Som jedol. Nej, jak peršak na základný. Taká strava. Toho dobre bolo. Co dobre bolo? Deti v Afrike, ani toto nemajú. Ani toto nemajú. Koko tam ti ešte len vyrazili na prvej benzínke, hneď stop. Kto? Tá Red Room Label. Red Room Label. No a otco mi ešte kúpil vodu. Tam mám takého dobrého otca, že tá čo vám jebe. Kúpil mi aj sladké istú, on skryl. Otco, kde mám sladké? Najedol som sa pekne. Au, do piči vyjebanej. Tá toto, keby som aspoň natočil. No. White. A ešte je to rasistické. Všetko je rasistické, co vám nevyhovuje. Meťo Band. Chcem zremixovať Buba Maru do piči. A vero malé do piči. A suchaj slova, hej. A furt jak malý som... A na roku som furt spieval, bo som mohol, no hej, bo piča som si mohol povedať. Zmes cigánskych piesní. Mixtape. Mixtape. Denis, toto je pre teba, niesol som ti darček. Kujú. Window šápa. Podávam ti tabletky na srane. Na srane? Ďakujem pekne. Srane mám poškodené. Hele, Hošanku, ty hodne prcáš, že jo? A už si prcal na zrčích? Tak to musíme zmieniť. A Miro napísal Rud, že kúpte Trezorovi tabletky, má dojebané sranie. Tam? Tam je Gazer. Gazer! Prvé okolo stretne, že Gazer. Hošanci. Hošanci. Jedine, organizátor to tu má podkontrol. Serus. Počkaj. Slečná first. Čau.
Ahoj. Čau. Čau. Ahoj. Čau, boys. To sú naši predajcovia, ne? Dobre, dobre. Yes. No toto môžeš nakamerovať, úskeru, ja som tu do piče do vody stane. Super. Idem na sprchu, teraz mi prišlo more. Paďa. Ja do vody som vstupak. Koko. Matej. Zostane, ale Miro bude dať, čo bude tam. Kapeš? Chladničku. To tá chladnička? Tam, a čo v nej je? Dusená šunka. To je nie, to nie nás nikto pila. Podcast pre pohodička? Pohodička pre všetkým. Kredit? Začneš si brať kredit za to? Budem si brať kredit. Najväčšia pohodička večera. Si kokot. A ja som tiež. A toto je najväčší. A toto je najnajväčší. Áno. Videl si ma. Teraz čekujem. Historický moment. Ja šoferujem a Mirco je... Neverím. Čo, ja som stage manažer. Dobrý deň. Čo ty hovno viebane? Že vraj tu. Tak čo zrobíme my tu, bordel, keď nie Miky? Teraz? No, ne. Haló, Bene! Normálne historický moment. Tešíme sa domov. Konečne. Čo, konečne ešte dve dní, ty kokot. Do piči, viebane. To by som šiel domov. Miky Černák, ďakujeme. Ďakujem. Pozdravujeme celý Poprad a hlavne Mikyho Černáka. Ďakujeme za pobyt. Piča, jak sa cítiš? Začínam sa cítiť, ja Freddy Mercury. Piča už mne nudí, asi začnú piča kúsi. Miro, zrčel Montfort. Taký český zrčelský mudík. To je presne gačo na zrčel český. Sa teším na ten vývar, konečne poriadny vývaris. Tyhva, značka Papa. 650. Papaja. Máme moment papaju. Papaju Aquarius. A ideme do zlatý do vyšetky. Para, papa, tu. Tu.
Vývarik. Dobre zlaté české. Dobre, bolo, nebuď sa. Žalúdok si vykázal, že to cíjeme. Ksi? Všetko pod palcom? Všetko pod palcom. Jdeme, sme v Praha. Jo, dneska to je kurva týždeň, čo to je v piči. Jo, kajakuj sa. To mě natočil. Ty po ním 8 dňov ještě, že dostaj bombu na hlavu. Buxy, ty ho máš chránit za nedojebac. Takže jsem úplně pozor, ty si kvajíš tady. To kedy je to. Je to ty posledné slova, co jsem měl připravené, mi vyjebalo tím cukrovým. Toto je můj mozek momentálně. No nič, asi by som toto ukončil. Celé leto 2023. Ďakujem tak pekne. Nebudem sa viac k tomu vyjadrovať, sa či sa pozrieť na naše fikty, jak vyzeráme po tých dvoch mesiacoch. Nechcem vidieť. Pane, tri mesiace, ani nič, ani ani ja dám tú takže nič, kokotovať budeme aj cez zimu a jesen, takže nič sa nezmení v tom čase. Neviem, kedy to ten malý Ziggy postrieha, možno až v decembri vyjde tento žiel naše tempo. Takže díky všetkým, čo prišli na hociaké moje hranie cez leto, či to bol Vibe, či to bolo Zrče, či to bol Red Room, či to bol Trezorovio, či to bola Otváračka, teraz Praha, jestli je to jedno. Proste všetko. One gang. Vidíme sa ďalej. Nikdy sa neviem.